Zaujímalo vás, že čo by sa stalo, keby začal Mbappé svoju kariéru napríklad teraz? Čo keby proste v tomto aktuálnom svete by bol ten Kylian opäť v AS Monaku? A čo by sa s ním stalo? Ako by sa vyvinul? Bola by jeho kariéra opäť rovnaká? Tak dneska si to vyskúšame v tomto zaujímavom FIFA experimente. Hľadaš nejakú stránku s kvalitným futbalovým oblečením, prípadne kopačkami a doplnkami? Tak v tom prípade určite navštív stránku ergol.com. Nájdeš tam veľa vecí svojho obľúbeného klubu a iné doplnky ako kopačky, lopty, všetko možné. Určite si prezvi stránku, niečo si vyber a pri objednávke zadaj kód FUZY pre 10% zľavu z tvojej celej objednávky. Vítajte pri našom videu. Dneska sme tu pri niečom novom, sme opäť pri niečom zaujímavom. Máme tu konkrétne Kyliana Mbappého ako 71 rating, jeho prvá FIFA 17 karta, ktorú vlastne dostal, jeho prvá foot karta. A tak som sa rozhodol, že teda dali sme Kyliana Mbappého tam, kde to všetko začalo. Toto je jeho presne totožná FIFA 17 karta, až na možno skilly weak foot, myslím, že mal iné, čo sa mi nepodarilo nejako zmeniť v tejto chvíli. Každopádne je to 71 rated karta, ktorú mal v Ultimate Teame, jeho prvá foot karta. A dal som ho teda do AS Monaka, kde hral v tom čase. Dal som mu aj jeho vek, že 18, čiže začína vlastne ako keby v dnešnej FIFA, v dnešnom svete futbalovom, ako keby od znovu a proste ideme sa pozrieť na to, ako sa mu bude dariť individuálne, uvidíme, či niekam náhodou prestúpi, či sa tiež dostane napríklad do Parížu alebo niekde inde, či sa dokáže vyvinúť tak rýchlo aj v kariére a keby začal proste od znovu, ako sa reálne vyvinul v realite. Čiže odsimulujeme pravdepodobne nejakých 6 sezón, vlastne dovtedy, dokým bude mať 26 rokov, čo má teraz a proste uvidíme, kam jeho kariéra zavedie ho vlastne takto, keď to ako keby resetneme. Určite mi dajte v komentároch vedieť, či sa vám páči niečo takéto a prípadne s kým to môžem urobiť alebo čo by som mal urobiť s akým hráčom. Môžem reálne tam napríklad nahodiť, ja neviem, Messiho z FIFA 15 napríklad a proste, že čo by sa stalo, keby som ho dal do dnešnej kariéry, alebo môžem skúsiť možno aj celý tým nahodiť, napríklad Barcelonu z FIFA 17, Real Madrid z FIFA 16, alebo chápeš, hoci čo. Je tu veľa možností. Takže dajte mi v komentároch, čo by ste s týmto ešte chceli vidieť, nejaké experimenty, ktoré môžem natočiť a my poďme na koniec prvej sezóny. No nič, takže sme na konci prvej sezóny. Sme tuto v Monaku a poďme sa pozrieť. Mbappé je 77 rating, takže dosť sa zlepšil. Poďme sa pozrieť, ako je na tom statovo. Zahral 20 zápasov, takže nehral toho až tak veľa. Snaď budúcu sezónu, keďže sa už zvýšil mu rating, tak predbehne nejakých tých iných hráčov a bude tým pádom hrávať ešte častejšie. Každopádne na prvú sezónu 20 zápasov, 9 gólov, 2 asistencie. Není to úplne zle. Zlepšil sa teda o 6 ratingov a aktuálne má hodnotu 27,5 miliónov eur. No a keď sa pozrieme celkovo na to, ako sa darilo v lige a tak ďalej aj z Monaku, tak boli druhý. OK, boli druhý. To je v pohode, výsledok pre nich, Paríž samozrejme klasika, v rámci francúzskeho poháru vypadli v semifinále proti Parížu, takže absolútna klasika a vlastne neviem, či boli v Champions League Monaco alebo v Európskej lige, nie som si ani popravde istý, že kde vlastne oni boli túto sezónu, tuším, že asi v Európskej lige, že? V Európskej lige boli podľa mňa túto, jo, vypadli proti Barcelone 6-3, takže neurobili si nikde nejakú hanbu, mali celkom OK sezónu a Mbappé sa relatívne dosť zlepšil, takže uvidíme, jak bude pokračovať jeho vývoj a či náhodou niekde neprestúpi ďalšej sezóne. No a dostali sme sa teda nakoniec aj druhej sezóny. Poďme sa pozrieť v prvom rade, ako sa darilo Monaku. Skončili štvrtý, takže to není úplne ideálny výsledok pre nich v lige. Ako bodovo na tom boli veľmi podobne ako minulú sezónu, len ich proste predbehli tam štát Renás, alebo jak to číta, a Nice. Čiže tak, potom keď sa pozrieme na francúzsky tento pohár, tak prehrali 3-0 vo finále. Vo finále prehrali, a to vlastne to je nejaký super pohár, myslím. A myslím, že toto je vlastne ten ich taký francúzsky pohár. Jo, a zase vypadli v semifinále opäť proti Parížu. Proste klasika, ale zaujímavé, že aj bez Mbappého idú proste bomby. Potom tuším, že boli v Champions League túto sezónu, lenže skončili tretí, takže išli do Európskej ligy a tým pádom v Európskej lige dopadli v akom kole, vypadli proti Atletiku Madrid, takže tiež nemali to ľahké, čiže sezóna to nebola nejaká katastrofálna alebo dačo a Mbappého môžeme vidieť so 78 ratingom, takže opäť sa zlepšil nejako 6 ratingov či koľko. Poďme sa pozrieť na jeho staty a bol najlepší strelec týmu, 29 gólov, 11 asistencií, už je hral veľa zápasov, konkrétne 51, no a teda má 20 rokov, 81 rating, tak to nejako vyzerá, má 62 miliónovú hodnotu, no a som fakt veľmi zvedavý, že či dokáže dobehnúť ešte za tie 3-4, za 4 sezóny, či dokáže dobehnúť ten rating, čo má teraz, ako keby v realite, a že či niekam prestúpi. Poďme do tretej sezóny. Máme tu koniec tretej sezóny, poďme opäť čeknúť, jak sa im darilo. Tretia pozícia, Paríž proste aj bez toho Kyliana Mbappého ide bomby, a takže skončili tretí, čiže kvalifikovali sa do Ligy majstrov na budúcu sezónu, myslím, vo finále tu nie sú, vypadli už, nie, počkej, tuto. Ue. OK, čiže AS Monaco vyhralo 1-0 v 8 finále, ale do štvrťfinále
postupilo Lille. A tým pádom teraz sú vo finále a môžu vyhrať celú trofej, aj napriek tomu, že prehrali proti AS Monaku. Parádna hra, EA. Parádna hra, poprosím jeden veľký potlesk pre EA Sports. Nádhera. To je úplný výsmech toto. No a teda, tuším, že boli v Európskej lige, ak sa nemýlim, tak sa pozrime aspoň sem a vypadli proti Realu Madrid vo štvrťfinále, ty kokos, tesne, ale veľmi. Takže poďme sa tak každopádne pozrieť na Kyliana Mbappého, jak na tom je on. 84 rating, OK, ja si myslím, že dobehne toho reálneho Kyliana, myslím, že by mohol mať ten 90 rating minimálne. A najlepší strelec bol Kylian Mbappé, opäť mal lepšiu sezónu, 38 gólov, 6 asistencií, to už sa blíži k tomu Mbappému, ktorého poznáme v dnešnej dobe. 21 rokov, 94,5 mega, som zvedavý, vravím, či ho náhodou niekto neodkúpi, 2 roky na zmluve má, ja mu nebudem predlžovať, uvidíme, čo spraví hra samotná. A tak, poďme na štvrtú sezónu. Sme na konci štvrtej sezóny za AS Monaco, poďme sa pozrieť, či stále tu vôbec Kylian Mbappé je, jak sa im darilo, sú 8 v tabulke, ojojoj. OK, sú vo finále poháru francúzského, tak aspoň to je úspech, že tam sa dostali. V Ligue 1 sú teda 8, čo je veľmi, veľmi prekvapivé, neviem, či niekoho náhodou nepredali, alebo čo ja viem. Boli tuším v Champions League, ak si dobre vybavujem. Skončili opäť tretí, takže sa dostali do Európskej ligy, kde vypadli proti Galatasaray, takže to nebolo úplne ideálne. Jediné, čo im ešte zostáva, čo môžu vyhrať, tak je samozrejme ten francúzsky pohár, takže ja to odsimulujem schválne ešte tuto do 7. júna, že či náhodou nevyhrajú ešte aj trofej a prehrali vo finále toho poháru, takže dosť taká blbá sezóna a Mbappé je tu stále. Je tu, takto ich vyzerá tým, OK, stratili tam nejakých hráčov a vyzerá, že ich nejako najlepšie nenahradili, čo je také zvláštne. Ja inak nie som v tomto klube, ja idem vždycky na iný klub, keď simulujem tú sezónu, jo, len aby ste sa nedivili náhodou, že samozrejme, že nebudú kupovať dobrých hráčov, lebo ja nič nerobím, ja som v inom klube, len sa tu vždycky vraciam na konci sezóny. Čiže Mbappé, 45 zápasov, 20 gólov, 4 asistencie, čo není stále, že zlé, ale je to horšie, ako mal už tú sezónu predtým. Talisca mal dokonca viac gólov, čo je celkom prekvapivé, neodohral ani toľko veľa zápasov, hej, že nemal napríklad 55 zápasov, takže možno nejaké zranenie tam bolo, alebo niečo v tom zmysle, no a aktuálne má 86 rating so 152 miliónovou hodnotou, no a zostávajú nám vlastne posledné dve sezóny, kým sa kvázi dostaneme tam, kde je teraz vo svojej kariére, no a hovorím, ja si stále myslím, že tú 90 a 91 by akože asi mohol hitnúť za tie dve sezóny. Poďme zistiť, či sa to podarí a že či náhodou neprestúpi, lebo už má iba rok na zmluve a vyzerá, že ho zatiaľ nepredlžili. Sme v piatej, čiže predposlednej sezóne, kde sa ideme pozrieť na to, jak sa im darilo. V lige skončili štvrtý, takže lepšie ako predtým, ale stále to není ideálne, kvalifikovali sa do Ligy majstrov, Paríž proste vyhráva rad radom všetko, aj napriek tomu, že nemajú toho Mbappého. Potom tu máme francúzsky pohár, v ktorom vypadli už niekde veľmi, veľmi skoro. Vypadli už tuto proti Bordeaux v round of 42, takže to je nejaké 16 finále alebo dačo také. No a vlastne tuším, že boli asi neboli žiadnej tejto európskej súťaži, keďže vlastne skončili nejak v 8 predtým, jo. Takže myslím, že sa nedostali ani do Európskej ligy, ani do Champions League samozrejme, takže nič z toho. No a poďme sa pozrieť, je tu stále Kylian? Je tu stále Mbappé, 88 rating, takže myslím, že reálne sa vyvinie cca totožne, ako sa vyvinul v realite, čo bude riadna halus, lebo pre mňa budúcu sezónu tiež dostane nejakú plus dvojku, plus jednotku. Poďme sa pozrieť na štatistiky hráčov. Kylian Mbappé, 4 zápasy, 2 góly, 1 asistencia. Kámo, typek sa musel zraniť, nie? Lebo je v základe proste, je tu. Majú tu tohto Adliho teoreticky. Tak teraz neviem, že či sa zranil, alebo či ho proste nehrali z nejakého zvláštneho dôvodu. To je veľmi zvláštne, takže bohužiaľ si nezahral túto sezónu. Tak to je riadne blbe. Ale napriek tomu dostal proste plus 2 rating, 4 zápasy, 2 góly, 1 asistencia. Predlžili ho teda, takže má predlženú zmluvu, vyzerá, že asi neprestúpi. Má 23 rokov, 88 rating, 183 miliónovú hodnotu a ideme simulovať poslednú sezónu, kde teda uvidíme, že či dosiahne svoj rating, čo má vlastne teraz ako keby v realite jeho gold karta. A vieš čo, ja mu upravím pozíciu na strikera, lebo časom sa vlastne transformoval skôr na hrota a nie na left wing, takže dám mu ako jeho primárnu pozíciu hrota a left wing bude jeho sekundárna, to skúsim ešte spraviť pred poslednou sezónou. No a poďme sa pozrieť na to, jak to vyzerá teda v roku 2028 a uvidíme, či teda Mbappé zostal, či náhodou neprestúpil ešte v januári a či dosiahol teda svoj rating, ktorý má aktuálne. Takže poďme sa na to pozrieť. V tabulke skončili na 4. pozícii, takže veľmi podobne ako tie predošlé sezóny. Paríž proste klasika, jasné. Poďme sa pozrieť na francúzsky pohár. Paríž klasika, jasné. Vypadli v štvrťfinále proti Marseille. A tuším, že boli asi v Európskej lige, ak sa nemýlim. A v Európskej lige Monaco vypadlo v 8. finále proti Atalante vlastne. Takže nič sa im také nepodarilo vyhrať vlastne. Tuším, že nevyhrali ani jednu trofej, čo je celkom možno sklamanie, možno sa čakalo, že aspoň ten francúzsky pohár alebo čo by mohli vyhrať, myslím, že nevyhrali vlastne nič. A Mbappé tu možno není. Jo.
Kylian Mbappé nám niekde prestúpil, vyzerá to tak. A my musíme zistiť kde. Takže na poslednú sezónu sa pôjdeme pozrieť niekde inde. A to je neviem kde, musíme to zistiť. A to je tak, že sa pozrieme kam prestúpil. Čiže Kylian Mbappé, ukáž sa sem, kde si, 24-ročný. A je v Nottingham Foreste a má 85 rating? Čo? Tak to sa musím ísť pozrieť, čo sa stalo. OK, idem do Nottinghamu a ideme sa na to pozrieť. Lebo osobne čakal som všetko, ale nie Nottingham Foresty, vole. Jak sú na tom 9. v tabulke? OK, takže ako nie sú na tom úplne, že zle. Ale to ma veľmi prekvapilo, proste Nottingham Forest. V FA Cupe, vyhrali FA Cup. Takže reálne Mbappé vyhral niečo s Nottinghamom, ale nevyhral nič s Monakom. Tak to je veľmi, veľmi zaujímavé. Tuto teda asi vypadli na nejaké penalty alebo dačo? Nerozumiem tomu moc trošku. OK, no a tým pádom predpokladám, že asi nehrali v žiadnej európskej tejto súťaži, že? Nemyslím si, že by hrali v niečom takomto. Takže poďme sa pozrieť na to, že prečo tu Mbappé ani není v základe. Ja neviem, čo sa deje, kámo. Kylian Mbappé? Čo? Tu je. 4 zápasy, 0 gólov, 0 asistencií. Nikto ho zrazu nechce hrať, kámo. 85 rating. Prečo sa mu zhoršil rating, kámo? Takto drasticky. Tak to som absolútne nepobral. Mal 88 rating, teraz má 85. Nikto ho nechce hrať, proste má 4 zápasy znovu. Absolútne nerozumiem, čo sa stalo. A proste prestúpil do Nottinghamu Forestu. Takže podľa FIFA takto by vyzerala Mbappého kariéra, keby začal od znovu. Bol by 85 rating, aj keď mal 88. 24 ročný, čiže tam, kde je vlastne teraz v realite. A je v Nottinghame Foreste. Čiže veľmi, veľmi zvláštne, veľmi ma to prekvapilo, že čo sa to stalo. Každopádne dajte vedieť v komentároch, či mám ešte niečo takéto urobiť s nejakým iným hráčom, prípadne dajte vedieť koho a z akej FIFA napríklad ho mám proste šupnúť sem, že či napríklad mám skúsiť zobrať Messiho úplne, že z FIFA 9, či skadial, alebo mám zobrať Messiho napríklad iba, že z FIFA 15. Proste hociaký hráč, z akej FIFA, dajte vedieť, čo by som mohol urobiť, kľudne niečo kreatívne. Určite sem šupni like, daj sem odber, zapni sa, keď sa prihlásim do kontentu, no a my sa vidíme na budúce. Ja sa s vami lúčim a čaute ľudia.